Po 5 rokoch konečne aj videotutoriál k maturite z matematiky z roku 2019. Nie, že by sa mi doteraz nechcel, ja som to už niekoľkokrát nahral, ale vždy som potom, ako som strávil pár hodín nahrávaním a počítaním, zistil, že mám s tým videom nejaký bizarný technický problém od pokazenej snímkovacej frekvencie po to, že raz som to bol nahrávať u nás v office na 20. poschodí a celý čas sa mi to zdalo OK, celé som to prerátal a potom, keď som to doma začal strihať, tak som si uvedomil, že vlastne v ten deň fúkal vietor a na tej nahrávke bolo počuť púkanie hliníkových profilov v priečkach tej budove, ako sa kývala vo vetre. Na tej nahrávke to praskalo cez každé tretie slovo, takže nebolo dobre rozumieť. Takže teraz konečne po 5 rokoch a asi 30 hodinách nahrávania a strihania je to video hotové. Ak sa niekto pripravujete na maturitu, tak si to užite a snáď vám to nejak pomôže. Ešte malé upozornenie, príklady sú uvedené v reverznom poradí. Jednak preto, že po toľkých pokusoch mi z tých príkladov už úplne šíbalo a potreboval som aspoň nejakú malú zmenu, tak som ten test preriešil od konca. A dva ako také malé symbolické vyjadrenie obdivu k práci kolegov reverzných inžinierov v SETE. Ale samozrejme pri pozeraní toho videa sa viete prekliknúť na ktorýkoľvek príklad potrebujete pomocou kapitol, ktoré sú v pripnutom prvom komentári aj v popise videa. Nech sa vám teda dobre počíta a tešte sa zo života. Pri určovaní definičného oboru funkcie sa treba zamyslieť, že či má predpis funkcie nejaké očividné limitácie. Napríklad v tomto prípade vidíme, že je to funkcia, v ktorej sa nachádza niečo v menovateli. No a vieme, že nulou sa nedelí, takže mali by sme zabezpečiť definičným oborom tejto funkcie, aby sme do menovateľa tejto funkcie nedosádzali nulu. Takže pozrime sa, že čo tam je. Je tam funkcia cosinus 2x a otázka je teda, že kedy je cosinus 2x rovný 0. Tak ak ste študovali priebeh goniometrických funkcií, tak viete, že cosinus má takýto priebeh. Je to periodická funkcia a štandardný netransformovaný cosinus x by vyzeral nejak takto a nulový bod by bol v hodnote x sa rovná π-pol a 3 polovice π. Perióda tejto funkcie je 2π. No a teraz otázka je, že čo sa stane, ak namiesto cosinus x tam použijeme funkciu cosinus 2x. A ak ste sa štúdiom týchto funkcií zaoberali, tak viete, čo sa stane, ale aj ak by ste netušili, tak si môžete možno nejakým spôsobom to ľahko predstaviť. A ja si to predstavujem tak, že tak vidím, že dosadzujem tieto hodnoty za x a dostávam takéto výstupy. No a ak každú hodnotu pred dosadením do predpisu cosinus vynásobím dvojkou, tak to vlastne znamená, že prebieham túto x-ovú os ako keby dvakrát tak rýchlo. To znamená, že perióda tej funkcie bude polovičná, čiže stihne sa mi vykresliť jedna celá táto vlnovka na intervale 0 až π. Čiže tá funkcia bude vyzerať nejak takto, bude stlačená. No a nulové body sa teda posunú. Toto bude v strede medzi 0 a π-pol, takže v π². A tento nulový bod bude v strede medzi π-pol a π, takže 3/4 π. Teraz to celé poďme dať nejak dokopy. Do tejto funkcie teda môžeme dosadiť všetky čísla okrem čísel ako π², 3/4 π. Čo bude ďalšie? Zase sa posuniem o periódu, čiže o 1 π. V tomto prípade ďalej to je 5/4 π tým pádom. 5/4 π, 7/4 π a tak ďalej. Takže všetky reálne čísla okrem týchto. No a táto zátvorka, to sa dá stručnejšie zapísať aj tak, že to sú vlastne 1, 3, 5, 7, čiže nepárne násobky hodnoty π². Čiže 2k plus 1 krát π². A taká možnosť sa tu nachádza, to je toto. 2k plus 1 krát π². Čiže všetky reálne čísla okrem týchto. Takže správna odpoveď je A. V 29. príklade sa nás pýtajú, koľko existuje nejakých 5-ciferných čísel, aj keď ja viem, že určite viacej ľudí na svete sa pýta, koľko existuje anglických 5-písmenkových slov. Ale tak poďme sa pozrieť na túto úlohu. Takže majú to byť 5-ciferné čísla a môžu byť tvorené len týmito číslicami tak, aby číslica na začiatku bola párna.
Takže tu má byť párna číslica a číslica na konci, aby bola nepárna. Takže párnych číslic tu máme 2, 4, 6, to znamená 3. Máme teda 3 možnosti, ako zvoliť prvú cifru. A nepárnych 1, 2, 4. No a teraz keď z tohto sme ubrali jednu párnu, jednu nepárnu, tak nám ostáva 1, 2, 3, 4 a 5 ostatných všetkých číslic, ktoré som už bez ohľadu na akékoľvek nejaké ďalšie pravidlá, až na to, že teda každé môžeme použiť iba raz, umiestnime. Takže pre túto pozíciu máme 5 možností, 4 a 3. Môžeme aj ľubovoľne vybrané číslice navzájom skombinovať do tohto kvázi slova 5-písmenkového so zachovaním tohto poradia, takže tie možnosti treba navzájom vynásobiť a to bude hľadaná odpoveď. Keď to naťukáte do kalkulačky, vyjde vám 720. OK, úloha, ktorú kebyže aj neviete, povedzme, počítať geometrický rád, tak by ste mohli spočítať na kalkulačke jednoducho mechanicky, lebo sa to týka len 4 rokov, ale tak poďme sa pozrieť, ako sa to dá zrátať nejak pekne. Takže na začiatku každého roku vložím 500, čiže na začiatku vložím 500 eur, banka mi pripíše úroková miera 4,5% ročne. To, že je to 4,5% ročne, znamená, že po prvom roku sa mi táto suma zhodnotí násobkom 1,045. Toto vlastne, percento to je stotina, toto vlastne vidíte, že to je 104,5 stotín, čiže toto je 104,5%. Lebo na konci roku tam bude mať svoj vklad, to je tých 100% a 4,5% úrok. Takže takto to vyzerá po prvom roku. Po druhom roku k tomuto, ako sa to dá? Dá sa to takto pozrieť na to. Čiže toto je po prvom roku. Po druhom roku tá pôvodná suma 500 eur bude zhodnotená už dvakrát a pribudla tam ďalšia 500, ktorú sme tam vložili na začiatku druhého roku. Po treťom roku to bude vyzerať nejak takto a po 4 rokoch už je jasné, kam to smeruje. Napíšem to sem, aby sa mi to zmestilo. Prvá 500 bude zhodnotená 4 krát, druhá 3 krát. Tu 500 z toho môžeme vyňať, dokonca je to 1,045 a ostáva nám tu súčet 1,045 na tretiu plus a tak ďalej až plus 1. No a toto je geometrická postupnosť, ktorú vieme spočítať. No, dokonca je tu na to aj vzorec. Geometrická postupnosť je tu. Čiže začiatok opíšem a teraz podľa tohto vzorca súčet by mal byť prvý člen je 1. Koeficient alebo kvocient je 1,045. Týchto členov v zátvorke je 4. Minus 1 lomeno kvocient minus 1, čiže 1,045 minus 1. Dobre, a toto naťukajme do kalkulačky. Takže odpoveď je 2235 aj 35 centov. To je toto Ečko. Tak označme si nejak strany obdĺžnikov v tomto príklade. Napríklad táto najdlhšia nech sa volá A, táto krátučka bude B a toto nech je C. No a keďže toto vľavo je štvorček, tak aj toto bude C a tým pádom tento úsek bude A minus C. Čo teraz vieme zo zadania? Obvod obdĺžníka P je 44, čo môžeme napísať tak, že vlastne A plus B krát 2 je 44, čiže A plus B je 22. Ďalšia informácia, obvod obdĺžníka R je 40. To znamená, že C plus A minus C je 20. No teraz dobre vidím, je tu, že C a A minus C, takže A je 20, B je 2. Ale vlastne je to v pohode, bez toho by sme sa posunuli ďalej, lebo teraz máme poslednú informáciu
a to, že a plus b plus c, čiže polovica celého veľkého obdĺžnika, má byť 30. Celý obdĺžnik má obvod 60. No a a plus b je 22, takže c to je 22. Takže c musí byť 8. A ak je c 8, tak táto plocha bude c na druhú, čiže 64. 26. príklad je podľa mňa veľmi pekný, lebo v sebe spája niekoľko príjemných kúskov matematiky. Takže najprv čísla, ktoré sú deliteľné 13 a sú zároveň párne, tak 13 a 2 to sú nesú deliteľné čísla, to znamená, že dokonca sú to nesú deliteľné prvočísla, takže sú to vlastne násobky 26, inými slovami, toto čo po nás chcú. Čiže násobky 26 medzi 400 a 600, ležiace medzi 400 a 600. Tak poďme zistiť, ktoré to sú. 400 delom 26 je 213, no super. Je to 15,38 x 26. Dobre, čiže čo vieme je teda, že 15 x 26 je menej ako 400 a 16 x 26 je najmenšie také číslo, o aké v tomto zadaní ide. Takže 416. To je 16 x 26. No a najväčšie bude podobnou metódou 600 deleno 26. 23, takže 23 x 26 je ešte v tom intervale do 600 a 24 x 26 už by bolo nad. Takže 23 x 26 to je 598. OK, ďalej treba zrátať teraz súčet všetkých takýchto čísel. Čiže rátame nejaký súčet čísel 416 plus, neviem čo je ďalšie, 416 plus 26 plus a tak ďalej až po číslo 598. Všetky násobky 26 medzi 400 a 600. A na to máte aj vzorec v tabuľke maturitnej. Ale myslím, že je ich tak málo, že to by človek asi aj na kalkulačke naťukal v zúfalstve. Ale tak poďme použiť tento vzorec. Takže súčet n čísel v aritmetickej postupnosti je rovný polovicu počtu týchto čísel a krát prvé a posledné číslo v tomto rade. No a teraz keď sa pozrieme sem, tak ten počet sa veľmi ľahko dá zistiť. Najväčšie je 23 x 26, najmenšie je 16, takže to asi aj z hlavy dáme, že je ich 7 či 8. 23 minus 16 plus 1. 8. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Čiže 8. Ak ste sa pomýlili, dali ste 7, tak ste naleteli na niečo, čomu sa hovorí, že fence post problem. Stĺpikov je vždy o jedno viacej ako dielikov plotu. OK, takže súčet u 8 členov tejto aritmetickej postupnosti je 8 delom 2, 4 krát 416 plus 598. Môžeme to naťukať do kalkulačky. A odpoveď je 4056. C-čko. Paráda, takže máme tu dve funkcie a máme nájsť množinu všetkých riešení nerovnice. No mohli by sme teraz tú nerovnicu možno aj počítať, ale mne sa veľmi páči radšej o tom uvažovať nejak graficky. Proste predstaviť si, ako tie funkcie vyzerajú. Veď máme tu veľa o nich už v podstate prezradené. Takže skúsime si to nakresliť a uhadnúť to z toho. Funkcia fx, táto je ľahšia, gx, x plus 1. Čiže gx rovná sa x, to by bola identická funkcia, takáto identita. A x plus 1, tak to je lineárna funkcia, ktorá je vlastne od tejto identickej posunutá o jednotku vyššie. Čiže vyzerá nejak tak. Nakreslím si ju zelenou. Toto je funkcia gx. No a funkcia fx, to je lineárne lomená funkcia,
ktorej grafom je hyperbola, alebo teda nejaká krivka vychádzajúca z hyperboly poposúvaná. Teraz, čo o nej vieme? Vieme, že v bode x sa rovná 2 je nedefinovaná, takže tá hyperbola bude v dvojke roztrhnutá. Tu sa bude nachádzať táto zvislá asymptota. A ak chceme zistiť ešte niečo ďalšie o nej, no, k čomu sa bude približovať? Ak x budú rásť smerom do nekonečna alebo k minus nekonečnú, tak ten menovateľ bude obrovský a 4 deleno obrovské číslo sa bude blížiť k 0. Čiže tie ramená tej hyperboly sa budú blížiť takto k x-ovej osi. Dobre, no a čo ešte môžeme o nej zistiť? No ja neviem, napríklad kebyže dosadím 0 za x, tak je to 4 lomeno minus 2. 4 lomeno minus 2 je minus 2. Čiže prechádza tu niekde minus 2. Takže ten jej tvar bude zrejme nejaký takýto. No a nepotrebujem to vedieť úplne presne, pretože tu máme možnosti. Vidíme, že sa tie funkcie preťali niekde tu. A preťali sa niekde tu. Tak asi podľa tých možností toto bude minus 2, toto bude plus 3. Aj bez počítania tej nerovnice to asi môžeme odhadnúť, že to bude tak. No a otázka je, že kde je funkcia fx väčšia alebo rovná ako gx. Takže funkcia fx to je tá červená, takže keď sa pohybujeme tuto správa, tak tu vpravo vidím, že gx zelená je nad červenou. Tu sa momentálne nachádza fx nad, čiže určite je súčasťou riešenia interval od 2 po 3, s tým, že v trojke je väčšia alebo rovná, ale v dvojke je nedefinovaná, takže tam nič. No a teraz keď sa pozriete ďalej doľava, tak tu je zase zelená nad ňou, takže nič, ale vľavo od minus 2 tu všade je tá červená funkcia nad zelenou, takže od minus nekonečná až po minus 2. No a takúto odpoveď tu aj máme, od minus nekonečná po minus 2 a od 2 po 3. Takže D je správna odpoveď. OK, máme tu niekoľko výrokov a keďže sa nás pýtajú, že ktoré dva sú pravdivé, tak asi si musíme vyhodnotiť pravdivosť všetkých štyroch. Takže poďme na to postupne. Aká je pravdivosť výroku K? Existuje párne prvočíslo? No, existuje. Napríklad 2 je prvočíslo a je to párne číslo, takže je to párne prvočíslo. Takže toto je pravdivý výrok. Pravdivostná hodnota výroku L. Ak je prirodzené číslo deliteľné 2 a 4, tak je deliteľné aj číslom 8. Tak to pravda určite nie je. Napríklad číslo 12 je deliteľné 2 a 4, ale nie je deliteľné 8. Takže toto je nepravdivý výrok. Výrok M. Pre všetky reálne čísla, ak x je menšie ako 1, tak x na druhu je menšie ako 1. No toto platí, ak sa váš vesmír obmedzuje iba na nezáporné hodnoty, alebo teda hodnoty väčšie ako minus 1, ale kebyže zoberieme číslo napríklad minus 10, tak to je menšie ako 1, no a minus 10 na druhu je 100, čo je viac ako 1. Takže toto neplatí. Takže posledný výrok musí byť pravdivý. Ale zamyslíme sa, čo vôbec hovorí. Ak je ciferný súčet daného čísla 9, tak je to... No dobre, však to je kritérium deliteľnosti devinou. OK, takže pravdivé sú výroky K a N. K a N, K a N. To je C. No jednu goniometrickú funkciu sme tu už dnes mali, tak poďme sa pozrieť teraz na toto. Táto 5 nám transformuje amplitúdu, táto 2 tú funkciu posúva hore-dolu, teda hore, plus 2 hore, plus pi štvrtín tú funkciu posúva celú doľava a to, čo transformuje periódu, je tá 6 pred x-kom. Vieme, že perióda funkcie sinus x, také nestransformovanej, by bolo 2pi. Takže ja si to predstavím takto, že ak by hodnoty argumentu tej funkcie prebehli medzi 0 a 2pi, tak sa mi vykreslí celá funkcia. No a teraz, ja potrebujem do sinusu proste dosadiť hodnoty od 0 po 2pi, aby som nakreslil jednu peknú vlnovku. No a teraz, ak ten argument je ale transformovaný tam 6 krát x, no tak vlastne mi stačí, aby samotné x prebehlo hodnotami od 0 po 2pi deleno 6, to znamená pi tretín. Takže perióda tejto funkcie je po b pi tretín. Príklad 22 vyriešite veľmi ľahko, ak vám niečo hovoria permutácie s opakovaním.
Ak nie, tak to berte ako dobrú radu, že to je niečo, čo sa oplatí doštudovať si. No teraz, slovo matematika je 10-písmenkové, ale vlastne máme už určené, že T má stať na začiatku aj na konci, takže je to ako keby tam ani neboli. Takže vlastne počet možností, ako permutovať týchto 8 znakov je 8 faktoriál. To by platilo, keby sa žiadne znaky neopakovali. No ale vidíme, že sa tu opakuje písmenko A 3-krát, takže ten skutočný počet permutácií treba predeliť ešte 3 faktoriál. A m sa tu opakuje 2-krát, takže 2 faktoriál. Veľmi len rýchlo naznačím, že prečo to takto vlastne funguje. Napíšem si sem rovno toto slovo. Ak by tieto 3 písmená, 3 Ačka boli rôzne, tak ja si označím A1, A2, A3. A ak by tieto MK boli rôzne, M1, M2, tak naozaj tu mám 8 rôznych znakov, ktoré viem permutovať 8 faktoriál spôsobmi. No lenže, keďže sú tie 3 Ačka pre mňa nerozlíšiteľné v týchto permutáciách a počet permutácií samotných 3 Ačok je vlastne 3 faktoriál, no tak celkový počet permutácií treba predeliť 3 faktoriál. A podobne tie 2 MK. Či sú tie 2 MK takto, alebo ich prehodíte, stále je to vo výsledku tá istá permutácia. Takže 8 faktoriál treba predeliť aj 2 faktoriál. Správna odpoveď je teda po A. Príklad číslo 21. Ak by ste vôbec nevedeli, ako zaťať a neviete toho veľa, povedzme o grafe kvadratickej funkcie, tak by som navrhol, vyrátajte si aspoň korene tejto rovnice. Spravte si z toho rovnicu 0 sa rovná a tak ďalej. Nájdete korene a vrchol paraboly musí ležať medzi koreňmi. Ak ale o parabolickej funkcii niečo viete, tak viete, že jej vrchol má x-ovú súradnicu rovnú minus b lomeno 2a, kde a, b, c to sú klasicky tieto kvadratické koeficienty, tak ako ich poznáte z riešenia kvadratických rovníc. Takže v tomto prípade x-ová súradnica vrcholu bude mať súradnicu minus b, takže 6 lomeno 2a, 2x 4, to znamená 3 polovice, je x-ová súradnica. No a y-ovú súradnicu vrcholu dopočítate, lebo máte predpis funkcie, takže treba zrátať 2-krát, dosadím x-ovú súradnicu vrcholu, 3 polovice na druhú, minus 6 krát 3 polovice, plus 1. Toto treba spočítať. Takže správna odpoveď je po D. OK, následuje krátke osobné vyznanie. Tento príklad sa mi zdal byť najťažším z celej maturity. Aspoň ja som sa s ním teda najviac natrápil. Daná je kružnica. Začína to celkom dobre. Kružnica je umiestnená do počiatku súradnicovej sústavy a má polomer 3. To vieme zo stredového tvaru kružnice. Z tejto rovnice sa to dá vyčítať. Takže tá kružnica vyzerá nejak takto. A priamka 2x plus 7. Takže 2x to je priamka s smernicou 2, čiže tak strmšie naklonená, a plus 7 znamená, že je posunutá o 7 hore. Tak povedzme, že tá priamka vyzerá nejak takto. Nájdite polohu bodov A a B tak, aby bola úsečka A a B najkratšie možná. A bod A má ležať na kružnici a bod B má ležať na priamke P. No a ak chcem nájsť niečo takéto, tak tá najmenšia vzdialenosť bude vtedy, keď spravíme kolmicu na priamku P, ktorá prechádza stredom kružnice. Takže túto priamku, ja neviem, označím teraz R a táto priamka vytne túto bod A a túto bod B. Takže ak by sa mi podarilo zistiť rovnicu tejto priamky, tak by sa to mohlo dať vyriešiť. Takže poďme na to. Priamka P má rovnicu y sa rovná 2x plus 7. Môžete si upraviť do normálneho tvaru. 2x minus y plus 7. Z tohto vidíme, že normálou priamky P je vektor 2 minus 1. To je normálový vektor priamky P. Takže normálový vektor
priamky R bude napríklad vektor 1, 2. Takže priamka R môže mať rovnicu v tvare 1x plus 2y plus niečo rovná sa 0. Teraz to niečo. No keďže vieme, že prechádza počiatkom súrodnicovej sústavy, tak môžeme si dosadiť za x a y body, teda bod počiatok súrodnicovej sústavy, bod 0, 0, aby teda tá priamka prechádzala tým počiatkom. OK, takže z tohto vidno, že c bude 0. Takže rovnica priamky R je x plus 2y sa rovná 0. Teraz potrebujeme nájsť bod A, ktorý je vlastne prienikom kružnice K a priamky R. A potrebujeme nájsť bod B, ktorý je prienikom priamky P a R. A keď budeme mať tieto dva body, tak môžeme zrátať dĺžku tej úsečky hľadanej. No, tak prienik dvoch priamok bude jednoduchší. Máme tu priamku 0 sa rovná 2x minus y plus 7 a 0 sa rovná x plus 2y. No tak môžeme toto vynásobiť 2. A keď rovnice sčítame, tak nám vypadne takýto humus, že 5x sa rovná minus 14, takže x je minus 14 pätín. No a y môžeme dorátať napríklad z toho, že priamka P sa rovná 2 krát x plus 7. Čiže y bude 7 pätín. Dobre, to ešte nie sme na konci, to sme len zistili teda, že bod B má súradnice minus 14 pätín a 7 pätín. Teraz potrebujeme zistiť ešte súradnice bodu A. Podobne je to priesečník kružnice K, ktorá má rovnicu x na druhu plus y na druhu sa rovná 9. A priamky R, ktorá je vyjadrená takto. A asi si rovno výhodne to upravme, že x je minus 2y. A toto teraz dosadíme do rovnice kružnice. A keď nemáte radi odmocninu v menovateli, tak takto. To je y súradnica bodu A a teraz ešte x-ovú súradnicu, no ale x je minus 2y, takže x-ová súradnica bodu A bude minus 2 krát toto, takže plus minus 6 krát odmocnina z 5 lomeno 5. Dobre, tým, že tu bola nejaké umocňovanie na druhu, tak trošku teraz chaos s tými znamienkami, ale keď sa teda pozrieme na tú geometrickú situáciu, ako to tam vyzerá, tak je nám jasné, že ten bod A bude mať x-ovú súradnicu zápornú a y-ovú súradnicu kladnú. Takže idem sem napísať to finálne riešenie. Ten bod A má teda súradnicu x-ovú zápornú, to znamená minus 6 a x-ovú kladnú, y-ovú kladnú. No a vzdialenosť dvoch bodov sa dá analyticky vyrátať. Napíšme to takto. Vzdialenosť bodu A a B sa dá analyticky vyrátať ako vlastne tou Pythagorovou vetou ako keby, že rozdiel x-ových súradníc na druhu
plus rozdiel y-nových súradníc na druhu pod odmocninou. To si viete ľahko predstaviť, ak toto je bod A, toto je bod B, tak ich vzdialenosť sa dá z tohto Pythagorovho trojuholníka. Toto je xb minus xa, toto je yb minus ya. Takže takúto logiku to má pythagorejskú. No a teraz už iba sa asi nepomýliť a celé to správne naťukať do kalkulačky. Neviem, idem to ešte ručne trochu skúsiť upraviť. xb. No, skúsme. Dobre, odpoveď mi vyšla 0,13. Tak v náhodne vybranej rodine s 3 deťmi sú práve 2 chlapci. No tak to znamená, že to môže byť chlapec a dievča, alebo to môže byť chlapec, dievča, chlapec, alebo to môže byť dievča, chlapec. Sú 3 možnosti, ako vie vyzerať konštelácia tej rodiny. Pričom každá z týchto možností má rovnakú pravdepodobnosť, ktorú vyrátame ako pravdepodobnosť napríklad tejto. Chlapec sa rodí s pravdepodobnosťou 94 zo 194 detí. To je pravdepodobnosť, že sa narodí chlapec. Máme ich tu 2. Dievča sa rodí s pravdepodobnosťou 100 zo 194 detí. Takže to je pravdepodobnosť napríklad tejto alebo tejto rodiny. No a sú tu 3 rôzne, takže ich treba všetky spočítať, alebo teda tento výsledok vynásobiť 3. Odpoveď je 36,31%. Ak chcete vedieť o úlohách tohto typu viac, tak si naštudujte Bernoulliho schému. A toto je krásny príklad, ktorý, keď viete, ako sa počíta, ako sa fintí s podobnosťou, tak to vyrátate veľmi ľahko. Ak nie, tak sa možno trochu potrapíte viacej. Ale v princípe, ak useknete vodorovnou rovinou takýto kužeľ, tak to, čo vznikne, bude podobný kužeľ. Takže ak pôvodný kužeľ mal objem 1/3 pi r na druhu krát nejaká výška, tak ten nový kužeľ bude mať objem 1/3 pi krát nejaké k krát r na druhu krát nejaké k krát h, kde k je nejaký koeficient podobnosti. A teraz, keď sa na to pozrieť, nejak toto napíšem takto, aby sa to nemýlilo s tým h. Toto je h, k krát h. Čiže keď to upravím, tak vidím, že tu je k na druhu, r na druhu, krát k, krát h. Čiže, inými slovami, 1/3 krát pi, krát r na druhu, krát h. A to celé krát k na tretiu. No a my teraz vieme, že objem tohto nového useknutého menšieho kužeľa je polovica objemu pôvodného kužeľa. A pôvodný kužeľ mal objem 1/3 pi r na druhu krát h. Takže toto celé ide dopreč. A čo tu ostáva je, že k na tretiu, koeficient podobnosti je 1/2. Keď som na začiatku hovoril, že tí, čo vedia niečo o podobnosti, tak to je pre nich shortcut. Ak si tú podobnosť raz naštudujete, tak tento príklad budete začínať rovno takýmto riadkom, lebo vám to bude hneď jasné.
Takže potrebujeme urobiť vypočítať tretiu odmocninu z jednej polovice. No a to je teda 0,79. A ak týmto vynásobíme výšku, tak zistíme, že teda výška tejto hornej useknutej časti bude 9,52. Nás ale zaujíma, že v akej výške nad podstavou. Takže my chceme vedieť tento doplnok, to znamená 12 minus 9,52. Čiže toto treba odrátať od 12. Odpoveď je teda, že treba ten kužel odrezať vo výške 2,40, no 8. Ako k tomu pristúpiť? V menovateli sa nachádza výraz 2n minus 1. 2n minus 1, ak za n dosadíte prirodzené číslo, tak vám vždycky vyrobí nejaký nepárny výsledok. Takže to, čo tu vlastne máme, je, že 364 delíme nepárnymi číslami. A teda otázka sa dá aj preložiť inak. Koľko nepárno číselných deliteľov čísla 364 existuje? No, takže na to, aby sme to zistili, tak najprv vôbec zistíme, koľko deliteľov alebo aké deliteľe zhruba to číslo 364 bude mať. Končí sa 64, takže bude určite deliteľné štvorkou. Čiže je to 4 x 91. A 91 vyzerá, že to ešte nebude celé. 91 není prvo číslo, tak skúsme ho vydeliť 5. No jasné, 5 nie. 7. 7 x 13. Super. Takže vlastne, keď si rozbijeme tú 364 na prvočinitele, tak sa dá napísať ako 2 x 2 x 7 x 13. OK. A už sa blížime teraz k tej odpovedi. Teda deliteľe toho čísla 364 budú všetky možné kombinácie týchto čísel ešte aj s jednotkou. Alebo teda výbery, ako rôzne násobky rôznych kombinácií z týchto čísel. Ale teda, ak sa zaoberáme len nepárnymi, tak nepárne deliteľe čísla 364 sú jednotka, potom to bude tá sedmička, 13, 7 x 13, to je 91. No a kebyže skúsime vyrobiť nejaký ďalší, tak no nemáme ďalšie možnosti, hej, 7 x 13, už to musím vynásobiť jedine dvojkou alebo dvakrát tú dvojkou, takže hej, toto sú všetky, sú 4. Dobre, tak tu máme zase príklad, na ktorý potrebujem perečka s vyšším rozlíšením. Všetky hrany sú rovnakej dĺžky. Zistíte v stupňov veľkosť uhla, ktorý zvierajú BK a CL. Takže tento uhol nás zaujíma. Môžeme si ho označiť kľudne napríklad, že alfa. Teraz, aby sme sa k nemu nejak dopatrali, tak potrebujeme sa pozrieť na asi nejaký rovinný útvar, z ktorého sa to bude dať vyčítať. Takže keď sa pozriete na obdĺžnik BCKL, tak to je niečo, čo teda potrebujeme. Túto ten uhol vidno. Akurát, že teda z tohto obdĺžnika poznáme akurát BC a KL. To sú, no tak keď sú všetky hrany rovnakej dĺžky, tak bez újmy na všeobecnosti kľudne si môžeme povedať, že tá hrana má dĺžku 1, alebo 2, alebo 7. Alebo tam môžem napísať A. Ale tak ja budem pracovať s takýmito konkrétnymi číslami teraz. No a to CK nepoznám, takže potreboval by som dorátať CK. Ak chcem zrátať, aká je dĺžka úsečky CK, tak opäť potrebujem si tú úsečku nájsť v nejakom rozumnom obdĺžniku. A ako adept sa javí tento. Nakreslím si ho sem vedľa. Hej, takže tuto figuruje tá úsečka CK, ktorá ma trápi. Toto je ona, hej, túto potrebujem dopočítať. No ale zase v tomto obdĺžniku poznáme akurát EK a CI. Toto sú jednotkové dĺžky, lebo to sú hrany. Ale zase nepoznáme to CE. Takže ak chcem poznať CE, tak ešte jeden náhľad potrebujeme spraviť. A pozrieme sa rovno na podstavu tohto 6-bokého hranola. Podstavou je rovnostranný
šesťuholník, pravidelný šesťuholník. No a pravidelný šesťuholník to je skvelý útvar, ktorý sa vlastne skladá takto z rovnostranných trojuholníčkov. Toto sú všetko úsečky dĺžky 1. A nás v ňom zaujíma takáto jedna úsečka. No ale vlastne toto, čo tu je, to je vlastne dvojnásobok výšky. To sú vlastne dve výšky rovnostranného trojuholníka nalepené na seba. Vieme, že výška rovnostranného trojuholníka je odmocnená z 3 × 2, takže odmocnená z 3 bude tá úsečka CE, ktorá ma trápi. Ale teraz som to nejak ofintil. Povedal som, že výška rovnostranného trojuholníka je odmocnená z 3 × 2, tak ak by si to niekto náhodou nepamätal, tak to môžeme veľmi rýchlo si vypočítať. Toto je rovnostranný trojuholník. Rozseknem ho na polovicu výškou. A mám tu teda pythagorejský trojuholník. V na druhú sa rovná 1 minus 1 polovica na druhú. Čiže V na druhú sú 3/4. V je teda odmocnená z 3 lomeno 2. To platí v prípade jednotkového, ak by bola hraná, alebo tá strana trojuholníka A, tak to bude A krát odmocnená z 3 lomeno 2. Dobre, takže môžeme sa teraz spätne vrátiť k zadaniu. Čiže už sme zistili, že táto úsečka CE v podstave je dlhá odmocnina z 3. Takže si to sem môžeme doplniť. Toto je odmocnina z 3. To sa teraz pozerám na tento obdĺžnik. Toto je odmocnina z 3 a zase platí tu Pythagorová veta. Odmocnina z 3 na druhú, to je 3, plus 1, to je 4 a odmocnina zo 4 je 2. Takže vyšlo nám takéto sympatické, že CK je rovné 2. Takže to sem môžem napísať. Toto je 2. A teraz bude o to jednoduchšie zrátať uhol alfa, ktorý ma trápi. Ale opäť najjednoduchšie je zrátať alfa pol, lebo na to tu mám potom pravouhlý trojuholník, ktorého jedna strana je 0,5 a druhá strana je polovica z tejto dvojky, čiže 1. Vyťahneme si ho tu takto prehľadnejšie. Toto je hľadaný uhol, polovica z neho. Toto je 1 a 0,5. Toto je jasný príklad. Mám tu protiľahlú, priľahlú, odvesnú, takže použijem funkciu tangens. Tangens tohto neznámeho uhla je protiľahlá 0,5 ku priľahlej, čiže 0,5. To už len stačí naťukať do kalkulačky. Čiže arcus tangens 0,5. Odpoveď je 26,56 stupňa, ale to je ešte len alfa pol. Takže alfa bude 53,13 stupňov. OK, tak toto je asi môj druhý najneobľúbenejší príklad z tejto maturity, lebo som nevedel, ako si s ním počínať. Priemer platov, kebyže viem, ako sú zastúpení učitelia s jednotlivými platmi, sa počíta priamočiaro. Ale ja neviem, koľko je učiteľov s týmto platom, koľko s týmto. Akurát viem, že týchto posledných musí byť doplnok do 10. No a táto priemerná hodnota sa má rovnať 21 850. No, čo som spravil ja, je, že som sa pozrel na tú hodnotu 21 850, ktorá leží pomerne blízko hodnote toho prostredného platu a jednoducho som to skúšal naťukať do kalkulačky a upravoval som výpočty, kým som sa netrafil. Takže nech je tých z 21 800 povedzme polovica. Ops. Hej, tak jednoducho som to takto skúšal. Nech je týchto povedzme 5. Títo nech sú 2 a títo nech sú 3, hej, lebo je to, čo ja viem, trochu naklonené smerom doprava. 2 x 21 500 plus 800 x 5 plus 22 500 krát 3. No, vyšlo 21 950, čo je veľa. Tak skúsme ten pomer nakloniť smerom k tomuto. 3, 5, 2. A ak viete maturitné výsledky, tak už viete, že toto je správna odpoveď. A teda som mal šťastie, keď som na to takto došiel. Ale otázka je, že čo by som robil, keby že to šťastie nemám.
Aj teraz to vyšlo 21 850. No neviem, ja naozaj mal som šťastie, že sa mi to podarilo skoro na prvý šup proste trafiť, ale kebyže k tomu chcete pristúpiť nejak systematicky, tak nevidím až tak veľa možností. Ale ak poznáte nejaký krajší prístup k tomuto príkladu, tak mi to prosím vás napíšte do komentárov a ja sa rád naučím. Ďakujem. Odvesny majú dĺžky 5 a 12 metrov a tento trojuholník je rozseknutý výškou na preponu. OK, 5 a 12, to je super, lebo prepona je potom 13, to je pythagorický trojuholník. Kto si to nepamätá, tak si to zráta. 5 na druhu plus 12 na druhu, že sa rovná 13 na druhu. No a teraz tieto dve menšie časti sú tá výška na preponu rozsekáva záhradku na dve časti. Koľko štvorcových metrov má väčšia časť? Takže zaujíma nás v podstate toto. Takže to nazvem x. Chceme vedieť, koľko je x. Ako sa k tomu dá pristúpiť, tak v prvom rade vieme, že obsah trojuholníka celého je 5x12. No lebo v pravoúhlom trojuholníky sú si odvesní navzájom výškami, takže 12x5 lomeno 2 je obsah pravoúhlového trojuholníka. Ale ten obsah by sa dal takisto vyjadriť ako 13x2. 13x2 deleno 2. Tie dvojky sa vyzabíjajú, takže ostáva mi to predeliť 13 a máme vyjadrenú výšku V ako 5x12 deleno 13. Takže výška V už nie je neznáma. A tým pádom, však to už je ľahké, lebo teraz už keď sa sem pozriete, tak tu máte x, tuto máte tých 5x12 lomeno 13 a toto je 12. Čiže pravouhlý trojuholník s jednou neznámou, takže toto x vieme dorátať. X na druhu sa rovná 144 mínus 5x12 lomeno 13 na druhu. Hej, takže skúsme dopočítať to x. Takže x vychádza 144 13. A obsah tejto strany záhradky teda bude x krát výška deleno 2. Takže 144 deleno 13 krát výška 5 krát 12 a deleno 2. Tak dúfajme, že to vyjde. A keď pozerám do odpoveďového hárka, tak je to dobre. 25,56. No super, vždy sa poteším, keď je otázka, že koľko riešení má rovnica, lebo to vždycky človeku dá nádej, že to pôjde zistiť aj bez nejakého počítania, pretože sa stačí zamyslieť nad tvarou korešpondujúcej funkcie. Takže tu mám rovnicu a vlastne korešpondujúcich funkcií. Rozdielme si to na dve, že toto bude jedna funkcia a toto bude druhá. X sa rovná 1, tu poznám, to je ľahké. Y sa rovná 1, je tá pravá strana. Toto je vlastne funkcia y sa rovná 1. A teraz by som potreboval ešte nakresliť funkciu y sa rovná tam tá absolútna hodnota. Tak v prvom rade x minus 1 krát x minus 3. Je jasné, že keď dosadím jednotku do tohto súčinu, tak táto ľavá zátvorka je rovná 0. To znamená, že to prechádza, že v jednotke sa bude celý tento výraz rovnať 0. Takže tadiaľ to prechádza tá funkcia. Keď tam dosadím trojku, tak opäť táto práva zátvorka je nulová, čiže celý súčin je nulový, takže celá hodnota ľavej strany je 0. No a tá samotná funkcia x minus 1 krát x minus 3 je kvadratická funkcia, ktorá by bola bývala, vyzerala takto. Ale pretože je umiestnená v absolútnej hodnote, tak táto stredná časť, ktorá sa nachádza v zápore, bude preklopená do plusu, do absolútna hodnota. Teraz otázka je, že ako to vyzerá, že ako vysoko je tento vrchol, že či tá funkcia ide nejak takto, a to by znamenalo, že riešení rovnice, že táto zelená funkcia sa rovná tej červenej funkcie, by boli dve.
Alebo je ten tvar funkcie taký, že sa to presne v jednom bode dotkne a teda tá rovnica bude mať 3 riešenia. Alebo tá parabola bola taká, že keď sa to preklopí dohora, tak tie riešenia budú 1, 2, 3, 4. No tak teraz bohužiaľ predsa len bude treba počítať a treba zistiť, aká je hodnota tohto výrazu práve v tomto mieste, v tej dvojke. Hej, takže aká je hodnota toho výrazu v dvojke. Takže 2 minus 1 krát 2 minus 3. 2 minus 1 je 1, 2 minus 3 je minus 1. Takže hodnota je tam 1. Znamená to, že sa to presne dotkne funkcie y sa rovná 1. Takže tieto dve funkcie sa pretínajú v 3 bodoch. Rovnica má teda 3 riešenia. Odstrašujúco vyzerajúci príklad, ale nie je to také strašné s ním. Pravidelný osemuholník. Tak v prvom rade, to, že to je pravidelný osemuholník, nám dáva nejakú fajn informáciu. Osemuholník, inak to x neleží v strede, to si treba uvedomiť. Stred tohto osemuholníka je niekde, povedzme, tu. A on sa skladá z nejakých rovnoramenných trojuholníčkov. To dúfam, že možno to viete, že súčet, alebo asi to viete, mali by ste, súčet vnútorných uhlov v osemuholníku je 6x180 stupňov. A ako to viem tak rýchlo, súčet uhlov v akomkoľvek n-uholníku je n-2 krát 180 stupňov. Hej, v trojuholníku je to napríklad teda rovných 180, v štvoruholníku je to 4 minus 2, čiže 2 krát 180 a tak ďalej. Čo z toho vyplýva pre veľkosť týchto jednotlivých vnútorných uhlov, tak to treba predeliť n-kom. To bude. Čiže v našom prípade máme tu osemuholník, takže 6 krát 180 stupňov lomeno 8 je veľkosť vnútorného uhla pravidelného osemuholníka. Čiže 135 stupňové uhly sú vnútorné uhly v pravidelnom osemuholníku. Keď to vydelím dvoma, tak dostávam uhol 67,5, čo je uhol v tomto rovnoramennom trojuholníčku. Možno sa nám to tu zíde, neviem, uvidíme. Každopádne nás zaujíma veľkosť uhla G a X. No a k nemu sa potrebujeme postupne dopracovať. Asi budeme vychádzať z toho, že tento uhol je dokopy tých 135 stupňov, čo sme zistili. No a už vieme, že táto jeho časť je jasná, lebo toto vpravo je rovnostranný trojuholník ABX. Takže tu je tých 60 a ešte je otázka, že aký je tento zvyšný uhol. Nazvime si ho povedzme alfa. No ale to už zrátame tiež pomerne ľahko, pretože GHA, trojuholník GHA je rovnoramenný a toto je 135 stupňov. To znamená, že tento doplnok do 135 stupňov sa tu rozdelí rovnomerne medzi tieto dva uhly. Takže 180 minus 135 je 45 stupňov, takže tieto uhly budú 22,5 a 22,5. Čiže aj tu je 22,5. Takže tento hľadaný uhol už dopočítame ľahko. Bude to 135 stupňov minus 60 stupňov minus 22,5 stupňa. Takže 52,5 stupňa. Dron zamerával územie pre architekta. No to je pekná úloha, alebo teda pekná idylická predstava. Ale vyzerá to veľmi trojrozmerne tá situácia, ale keď si tam uvedomíme, že čo vlastne poznáme, týchto 300 metrov, a že zameral uhol B, D, C, 43 stupňov, B, D, C, to je tento, a že sa pýtajú na vzdialenosť CB, tak vlastne sa z toho ukazuje, že veď to je predsa zase rovinná situácia. Toto je kolmy, pravý uhol teda, tu je kolmica, lebo je tu napísané, že sa vzlietol kolmo z bodu C do bodu D. Takže celá táto pekná, zložitá, zaujímavá situácia sa dá vlastne nakresliť v rovine. Je to iba rovinný trojuholník. No a na takúto situáciu, keď poznám jeden vnútorný
ostrý uhol pravouhlého trojuholníka a jednu odvesnú a zaujíma ma druhá, tak tam mi zafunguje tangens. Tangens 43 stupňov. Tangens 43 stupňov sa rovná protiľahlá ku prepone. To znamená, že hľadaná dĺžka x bude 300 krát tangens 43 stupňov. Kalkulačka. A to je 279,75. Fajn, takže tu nám už aj povedali, že presný obsah leží medzi číslami 22 sedmín krát 20 na druhú minus 0,03 krát 20 na druhú cm štvorcový a týmto. To je leží v intervale s minus k až s plus k. Vypočítate v centimetroch štvorcových hodnotu k. No tak k bude minus 0,003 krát 400. Je to tu vlastne napísané. Hej? Dobre, keď to naťukáte do kalkulačky, a však to je z hlavy, to je 12 a o 2 nuly sa posuniem, čiže 1,2. Úhrn zrážok 1,5 litra na meter štvorcový. Ako vysoko siaha voda v meracej nádobe tvaru valca, ktorého podstava má obsah meter štvorcový? Koľko to je vody? No, ja by som si to asi predstavil takto, že keby tá nádoba valcu bola, povedzme, že vysoká 1 meter, tak jej objem by bol 1 meter kubický. Táto plocha je 1 meter štvorcový. Takže objem by bol 1 meter kubický a meter kubický obsahuje 1000 litrov. Čiže mám tu, to by bola nádoba s objemom 1 meter kubický a 1 meter kubický je 1000 litrov. No a teraz, keď ten 1 meter rozsekám na 1000 kúskov, tak to sú milimetre, 1000 milimetrov. Každý milimeter je teda 1 liter. Ak tu mám 1,5 litra, tak to bude 1,5 milimetra. Čiže odpoveď má byť uvedená v milimetroch, takže 1,5. Super, ďalší príklad, ktorý sa dá vyriešiť úplne bez nejakého počítania, také mám naozaj najradšej. Mám tu funkciu 2 na x minus 2. Funkcia 2 na x je exponenciálna. Jej grafom je exponenciál, čiže takáto čiara. A teraz je posunutá o dvojku nadol, takže jej vodorovná asymptota bude vyzerať nejak takto. No a je to 2 na x minus 2. Ešte keď ju chcem tak nejak krajšie nakresliť, tak sa zamyslíme, že keby x bolo rovné 0, čiže nachádzam sa na x-ovej osi v 0, tak 2 na x je, 2 na 0 tu by bolo 1, minus 2 je minus 1, čiže bude to prechádzať bodom y sa rovná minus 1. A povedzme tu vpravo, kebyže dosadím 2 na prvú, 2 na prvú je 2, minus 2 je 0. Takže to prechádza aj touto jednotkou. Y-ová súradnica tohto bodu je 0. Takže môžem tú funkciu smelo načrtnúť. Je to nejaká takáto exponenciála. A teraz, koľko spoločných bodov má funkcia fx s funkciou k nej inverznou? Tak jej inverznú funkciu, opäť môžem to počítať, bude to vyjadrovať, bude to asi nejaký logaritmus s dvojkovým základom, ale nemusíme sa nad tým asi až tak trápiť. Stačí si premyslieť alebo spomenúť, že vlastne funkcia a funkcia k nej inverzná sú zrkadlovo súmerné. Znamená, že ich obrazy sú zrkadlovo súmerné podľa osy prvého a tretieho kvadrantu súradnicovej sústavy, čiže podľa tejto priamky. Takže ja už by som teraz mohol skúsiť nejak len podľa nejakej symetrie domaľovať tú funkciu. Ale zase, ani si nemusím kaziť tento obrázok tým, že ju tam domaľujem. No už je jasné, že tento bod je zrkadlovo súmerný s týmto bodom a tento s týmto. Čiže toto sú jediné dva body, ktoré sa v tom zrkadlovom obraze nepohnú. Takže to sú tie miesta, kde tá inverzná pretne tú pôvodnú funkciu. A teda odpoveď je, že sa budú pretínať v dvoch bodoch. Ako ja to pre úplnosť to sem asi ešte skúsim dokresliť, aby sme
mali radosť. Čiže zrkadlový obraz tohto bude tu. A zrkadlový obraz tej funkcie je potom asi niečo takéto. No, to by mohla byť logaritmická funkcia. Dobre, každopádne pretínajú sa v 2 bodoch. No, tak toto je zaujímavý príklad, ktorý asi zase bez nejakého veľkého počítania sa dá uhádnuť. Aká časť, koľko percent obsahu rovnobežníka ABCD tvorí vyfarbená, vyšrafovaná časť? V prvom rade toto je celé akýsi veľmi symetrický útvar, takže nemusím sa zaoberať celým útvarom naraz, ja si vyseknem len túto pravú hornú časť. A koľko percent zabera vyšrafovaná časť v tomto trojuholníku, tak toľko percent zabera aj v celom tomto obrázku, lebo to sú len 4 kópie tohto istého úseku. OK, a teraz keď sa pozriete sem, tak tu máme trojuholník. Obsah trojuholníka je základňa krát výška. A všetky tieto trojuholníky, čo tu sú, vlastne majú spoločnú výšku. Toto tvorí štvrtinu celého tohto trojuholníka. Toto tvorí podľa zadania polovicu. Takže táto úsečka je štvrtina celej tejto dlhej základne tohto veľkého trojuholníka. No a keď zoberiem štvrtinovú základňu, no tak ona bude mať potom ten trojuholník nad ňou s rovnakou výškou bude mať štvrtinový obsah. Takže obsah vyšrafovanej časti je 25%. Nie som si istý, či toto je úplne ideálny tréningový plán, ale každopádne je to spočítateľný príklad. Takže prvý deň prebehol 1000 metrov, ďalší deň 1250, ďalší deň 1500, 1750 a tak ďalej. Až v istý deň prebehol 21 km vo svojom tréningu. 21 km, to je 21 000 metrov. A v ten deň si spočítal celkovú dráhu, ktorú zabehol. Takže máme tu aritmetickú postupnosť. Jedna už v tomto teste bola. Takže treba vlastne spočítať n/2, čiže počet dní, lomeno 2, krát. A je to v kilometroch? Takže 1 km plus 21 km. Takže jediné, čo teraz potrebujeme zistiť, je to n-ko. Takže koľkokrát sme pripočítali 250, aby sme sa dostali až sem. No tak to spočítajme. 1000 plus neznámy počet krát 250 sa rovná 21 000. To znamená, že x krát 250 je 20 000, x je 20 000 deleno 250, čo je 80? Počkajte. Čo je 80? A teraz mi povedzte, že či behal 80 dní alebo 81 dní. To máme zase túto dilemu. No keď som musel pripočítať 80 krát 250 a k tomuto prvému som tých 250 ani nepripočítal, tak to znamená, že týchto sčítancov je tu až 81 však. Jasné. Čiže behal 81 dní krát 22, tak už to môžeme spočítať. Takže zabehal dokopy 891 km. Toto vyzerá byť jednoduchý príklad. Máme kocku s hranou dĺžky 4 a bod x, ktorý je stredom úsečky AB, rozrezaním kocky rovinou EHX. Takže EHX je takáto rovina. Teraz ak tá rovina pretína prednú stenu v úsečke EX, tak v zadnej stene, ktorá je rovnobežná s prednou stenou, musí pretínať takisto v priesečnici, ktorá bude rovnobežná s tým EX. Takže toto sú rovnobežky a podobne. Toto budú rovnobežky. Takže takýto štvoruholník, respektíve dokonca je to je to obdĺžnik. Takýto obdĺžnik mi tú kocku teraz rozsekáva. Rozrezaním rovinou EHX vzniknú dve telesa. Vypočítajte objem väčšieho z nich. No a teraz objem celej kocky vieme ľahko spočítať. Objem kocky je 4/3, čiže 4x64 cm3. A teraz aká časť je tá väčšia časť? Tak neviem, ja si to ako malý chlapec takto pekne rozsekám.
Hej, predstavím si, že toto celé je polovica kocky a táto ako keby, že uhlopriečná rovina rozsekla ten zvyšok na dve polovice. Takže 3/4 kocky je väčšia časť. Takže objem tých 3/4 sú 3/4 zo 64. A to je 3x16, to je 48. Dobre, tak rovnica. Toto vyzerá na asi len nudnú rovnicu, proste to treba upravovať. Zbavím sa asi menovateľov, takže mi tu ostane 4 krát 1 minus x pol minus 3 krát 2 minus x štvrtín. Predpokladám, že veľa ľudí zabudlo tú jednotku prenásobiť 12, aj mne by sa to určite stalo na maturite. Teraz by som potreboval, aby niekto kontroloval, čo počítam, lebo sa človek ľahko pomýli. 4 minus 6 to je minus 2, čiže toto je plus 10. A minus 2x minus 2 to je vlastne minus 8 štvrtín plus 3 štvrtín to je minus 5 štvrtín. Takže 5 štvrtín x sa rovná 10. X sa teda rovná 40 deleno 5, to je 8. Na obrázku je časť grafu takéto polynomickej funkcie. Máme určiť hodnotu c. Tak ono je to veľmi jednoduchá úloha, aj keby ste o polynómoch nič nepočuli. Tak vidíte, že ten výraz v predpise funkcie je rozložený na súčin troch zátvoriek. To znamená, kedykoľvek je jedna z tých zátvoriek nulová, tak vtedy je hodnota funkcie 0. A aj to tu pekne vidno. Napríklad x plus 1 je nulové vtedy, keď x je minus 1. To je tento nulový bod funkcie. X minus 2 je nulové vtedy, keď x je rovné 2. A x plus c musí byť nulové vtedy, keď x je 4. Takže 4 plus c sa vtedy rovná 0. C je teda minus 4. C. Dobre, jednoduchá sústava. Ján a Alica majú narodeniny. Čo som tu začal písať? A to si nevšímajte. Tak ešte raz. Ján má o 5 rokov menej. To znamená, že keby má o 5 rokov menej ako dvojnásobok veku Alice. Čiže čo sa musím spraviť s tým? O 5 rokov menej ako dvojnásobok. Čiže zoberiem dvojnásobok Alice a odpočítam 5 a to je Jánov vek. Má o 5 rokov menej ako dvojnásobok veku Alice. Pred 10 rokmi mali spolu 65 rokov. Čiže keď bol on o 10 rokov mladší a keď bola ona o 10 rokov mladšia, tak mali spolu 65. Koľko má dnes Ján? OK. Tak ak chcem vedieť Jánov vek, tak povedzme z tejto druhej rovnice vyjadrím Ačko, dosadím to sem a budem mať Jánov vek. No takže A sa rovná 65 a 20 to je 85 minus J. Takéto vyjadrenie Alicinho veku dosadíme sem. A potom zrátame Jánov vek. Takže Ján je 2x 85 minus J. Minus 5. 2x85 to je 170 minus 2J minus 5. Takže 3x Jánov vek sa rovná 165. Takže Ján má 55 rokov. A posledný príklad. Daný je pravidelný šesťuholník. Je pravidelný šesťuholník, to sme už dneska tu nejaký mali. A, B, C, D, F. Bod A má súradnice 1, 3 a bod D má súradnice 4, 7. Vypočítate súčet súradnic stredu jeho opísanej kružnice. Výhodne sme dostali v zadaní takéto protiľahlé body, čiže úsečka A2 a AD tvorí priemer opísanej kružnice. Takže stred bude ležať v strede úsečky AD. A stred úsečky AD symbolicky spočítame tak, že A plus D lomeno 2.
Je to aritmetický priemer súradnic bodov A a D. Takže stred AD bude mať súradnice 1 plus 4 delom 2, to je 5 polovíc. A 3 plus 7 delom 2, to je 10 delom 2, to je 5. A súčet týchto súradníc máme zapísať do odpoveďového hárka. Takže 5 polovíc a... ale máme to zapísať nejako zlomok, však do odpoveďového hárka sa zapíšu desatinné čísla, čiže to je 2,5 plus 5. 2,5 plus 5. A to je 7,5. A to je koniec testu.